Poézia 16 podzem gang, baby. Si ma odpísala, lebo nie som ako ty. Mám iné hodnoty a som inde, jak si ty, a iné pocity. Nechodím s hocikým, čo po chvíli mi hrá na pocity, pocity, pocity. Šup tento prístup a šup tieto hry. Jediný tvoj problém je, či nie si v tom, baby. Ja nestačím sa čudovať, sedím hneď za vami. Ja si odzadám, nenechám sa nakaziť. Čo vy nami? Čo vy nami? Čo vy nami? Nami? Je to len medzi nami. Dáš na face trápnu fotku, kde vidieť sú len cecky, a potom plače statusov, že chlapi sú perverzní. Ide im len o sex a tvoju lásku nechcú, ale sama si vybrala túto krutú cestu. Dávaj si pozor na to, čo spravíš, hlavne sa musíš mať rada. Rozhodla si sa a nezmeníš minulosť, skúsenosť je to fakt drahá. A ja si to vzalo, ja ti to dalo, no musíš ceniť aj málo. Robíme chyby a na to sme živí, aj keď sa to všetko sralo. A menia sa pravidlá, pokora sa stratila. Hľadáš sa a nevieš sa nájsť. Nemáš žiadne hranice a otváraš si hubu. Uvedom si, pokiaľ môžeš zájsť. Aj tak toto dnes funguje, v škole sa viac vetuje, ako učí, voláme to štýl. V triede to zvyklo vyzerať chill, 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 chill. Ako Černobyl, všade sa mi dým. Ako Černobyl. Face trápnu fotku, kde vidieť sú len cecky, a potom plače statusov, že chlapi sú perverzní. Ide im len o sex a tvoju lásku nechcú,